Dámy a páni, dobrý deň. Rád by som teraz zodpovedal pár základných otázok k nehode vlakov pri Pezinku. Robím to až teraz, pretože som bol odcestovaný a naozaj verte mi, že vrátiť sa skôr teraz nedalo. Chcem však verejnosť ubezpečiť, že som bol o všetkom okamžite a úplne a podrobne informovaný a na diaľku sme situáciu spolu s kolegami intenzívne riešili. Veľmi ma mrzí všetko, čo sa stalo cestujúcim a prajem im skoré uzdravenie tých, ktorých sa to dotýka. A samozrejme pracujeme na pláne, ako tých, ktorí boli poškodení, odškodníme. Čo sa týka mojej zodpovednosti, tak napriek tomu, že takejto situácii sa nedalo nejakým spôsobom priamo zabrániť, tak krátko po nehode som priamo pánovi premiérovi ponúkol moju rezignáciu a samozrejme rešpektujem jeho rozhodnutie v tejto veci. Otázka je, či už dneska vieme povedať, čo sa v tú nedeľu večer vlastne stalo. Nehoda sa stále vyšetruje, takže nejako obširnejšie to nemôžeme komentovať a nechcem komentovať. Ale čo môžem povedať je, že to, čo bolo v podstate zverejnené, zásadne sedí. Jeden z vlakov sa ocitol na kolaji, na ktorej nemal čo robiť a ten druhý do neho zozadu narazil. Otázkou tiež bolo, či vo vlakoch bol namontovaný systém ETCS a či správne zafungoval. V prvom rade len pár viet. ETCS je automatizovaný systém, ktorý v prípade, že by identifikoval, že môže dojsť na trati k zrážke, tak všetky vlaky, ktorých sa to týka, v podstate automaticky zabrzdí. V prvom vlaku ETCS nebolo. V tom, ktorý prichádzal zozadu, ETCS bolo a aj samozrejme správne zafungovalo. Vlak okamžite dostal signál a začal brzdiť, aj keď dnes nevieme ešte presne, či to začal brzdiť ten systém alebo ručnovodič, to ukáže až vyšetrovanie. A na takej krátkej vzdialenosti nemal úplne šancu to plne ubrzdiť a tým pádom narazil do vlaku, ktorý išiel pred ním. Ako vyzerá vyšetrovanie a kedy budeme poznať výsledky? Vyšetrujú naozaj vyšetrovatelia z viacerých zložiek, z ministerstva, z SSK, ŽSR, ale taktiež polícia. Samozrejme sú svojím spôsobom zohraté, tieto zložky vymieňajú si informácie a nedá sa dnes presne odhadnúť, kedy tie výsledky budú, ale vzhľadom na tlak verejnosti aj mojich nadriadených, pána premiéra, budú určite čo najskôr. Ďalšiu otázku, ktorú som dostal, je, ako je možné, že sa v podstate druhýkrát za mesiac za veľmi podobných okolností zrazili vlaky. Na toto je odpoveď, že nevyzerá to, že by medzi týmito nehodami bol nejaký konkrétny súvis. Podľa predbežných informácií nejde o žiaden systémový problém, ale v obidvoch prípadoch to vyzerá na zlyhanie jednotlivca. To však neznamená, že sa tomu nebudeme venovať a že nenavrhneme systémové opatrenia do budúcna možno, ktoré by dokázali lepšie predchádzať tomu, aby jednotlivci chyby robili. Zmysel vybavenia našich rušňov systémom ETCS samozrejme veľmi závisí v prvom rade od toho, či máme ETCS systémom vybavenú železničnú trať, po ktorej jazdí. Priebežne budujeme ETCS systém. Ako viete, nedávno sme pokryli tzv. Predprípravou na ETCS celý severný koridor. A v súčasnosti ten ETCS v trati je medzi Bratislavou, Žilinou a Žilinou a Čadcov. Tie investície do tohto systému v trati sú rádovo v miliardách. To znamená, bojujeme za všetky možné zdroje financovania z Európskej únie, aby sme to priebežne zavádzali. Prednosť majú samozrejme tzv. TEN-T koridory, to znamená severný a južný železničný koridor. Postupne až potom prídu na rad tie menej podstatné trate. Sociálnymi médiami koluje vážna diskusia, do akej miery sú teda naše vlaky vybavené ETCS a kto je za čo zodpovedný. K tomuto by som teda sa rád vyjadril a povedal následovné. Čo sa týka ZSSK, momentálne má ETCS vybavených 89 vlakov. Keďže sa veľa rieši to, kedy a aké vlaky nakupovali, tak za naše administratívny, za moje, odkedy som tu ako minister, sme prosím nasadili do ETCS do 58 vlakov. Tam už sú namontované. Do 55 ďalších sa to práve v tejto chvíli inštaluje a 34 ďalších sa pripravuje. To znamená, sú na ceste od dodávateľa. Naša administratíva je tu 2 roky. Za minulej vlády,
ktorá bola zhruba 3,5 roka, sa do prevádzky nasadilo presne 0 vlakov so systémom ETCS. Presne 0. Vieme, že aj môj predchodca, bývalý minister, pán Andrej Doležal, aj chcel investovať do bezpečnosti na železniciach, ale vtedajší pán premiér Matovič mu tieto peniaze do železníc zobral. Toto nehovorím len ja, včera som si to prečítal o tom v článku, ktorý písal bývalý štátny tajomník pán Kmeď. Nám sa našťastie podarilo získať peniaze na ETCS a to z rôznych zdrojov. Ja sám som bol v Luxemburgu rokovať s eurokomisárom Cicikostasom a nakoniec sme naozaj po dlhej debate, kde sme mu prezentovali našich 16 projektov, získali vyslovene na vlaky zo SSK z Karga do ETCS 11 miliónov eur. Dohromady sme v ten deň získali až 140 miliónov eur do našej železničnej a cestnej infraštruktúry. Pýtate sa tiež, že či malo vplyv na nehodu, že jeden z tých vlakov meškal. Meškanie vplyv na nehody nemá. Semafory sa totiž neriadia podľa grafikonu, ale podľa tej reálnej situácii na trati. Otázka, ako sa dá týmto nehodám predísť a či naše ministerstvo pracuje na nejakých opatreniach. Samozrejme sme v prvom rade dostali úlohu od pána premiéra predložiť opatrenia, ako do budúcnosti predchádzať aj individuálnym zlyhaniam jednotlivcov. Už na zajtrajšiu vládu predložíme plán, ako realizovať efektívne opatrenia, ktoré nebudú tento štát stáť nezaplatiteľné prostriedky a zároveň aj plán, ako bude pokračovať a postupovať zavádzanie systému ETCS do primárne teda TEN-T koridorov, to znamená do tých našich najdôležitejších tepien železničných. Zabrániť ľudským zlyhaniam je samozrejme vždy náročnejšie ako zabrániť zlyhaniam systému. Bude úlohou nového vedenia SSK zabezpečiť prísnejšiu kontrolu dodržiavania predpisov a tiež, ak to bude nevyhnutné, opäť preškolovať rušňovodičov. Je otázka, či nezaviesť určitý systém pravidelného preškolovania. Na záver už mi len dovolte prosím povedať k vedeniu SSK. V zmysle včerajšej vlády sme k včerajšiemu dňu odvolali vedenie SSK a k dnešným dňom je vymenované nové vedenie. Toto nové vedenie, rovnako ako to predošlé, je konzultované s koaličným partnerom, pod ktorého politickú zodpovednosť táto spoločnosť patrí. Predsedníčkou predstavenstva a generálnou riaditeľkou bude od dnes pani Ivana Piňosová. Osobne ju poznám, pracovali sme spolu na Slovenskej pošte veľa rokov. Je to veľmi skúsená manažerka, ktorá mimo Slovenskej pošty pôsobila v minulosti aj na ZSSK Cargo, zastávala vysoké funkcie, jak tam, tak na spomínanej Slovenskej pošte a aj na Slovenskej správe ciest. Ďalší noví dvaja členovia predstavenstva sú Rastislav Glasa a Miroslav Klich. Títo pochádzajú zvnútra spoločnosti a takisto podľa mojich informácií majú bohaté skúsenosti zo železničného sektora, takže verím, že sa im podarí zaviesť nové pravidlá a zmeny, ktoré pomôžu nielen teda dovnútra firmy, ale pomôžu zabrániť do budúcna, aby sa nám takéto nešťastia stávali. Na záver ešte raz by som rád zopakoval, že prajem skoré uzdravenie všetkým poškodeným. Naozaj včerajšia úloha z vlády je aj zaviesť alebo predložiť návrh kompenzácií pre nich a takisto sa chcem poďakovať záchranným zložkám, ktoré aj na východe Slovenska, aj tu na západe Slovenska naozaj urobili výbornú robotu, dobre skoordinované riešenia, takže veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podielali. Ďakujem pekne.